Zdravím priatelia, bol by som rád, keby ste zdieľali tento live a chcem zareagovať na na Radek Bango, ktorý napísal nejakú knihu, vydal nejakú knihu a dosť veľa ľudí mi teraz píšete komenty ohľadom toho, že čo si myslím. To je môj názor a hovorím len toľko, chcem povedať, že čo sa týka nás Romov, hej. Mňa sa to určite dotklo, že nazval Romov, že ako 30%, neviem, skáďal to číslo má, že 30% ako v Čechách Romovia žijú ako zo sociálnych dávkov a že robia si tie deti skrze toho, hej. Že deti máme kvôli tomu, aby sme čerpali sociálne dávky. No nech si to niekto vyskúša, v prvom rade nech si to niekto vyskúša žiť z tejto sociálnej dávky, hej. Aspoň 2-3 mesiace v prvom rade, hej. Nie je to žiadna sláva. Vieme dobre, že na Slovensku je strašná chudoba, že tam máme 62 eurá, hej, a z tých peňazí neviem, aká veľká sláva je, hej, že niekto si robí deti skrze toho, že by mal sociálne dávky a vymoženosti, čo je to hlúposť. Ja furt hovorím, že my Romovia máme deti z lásky, hej, a to, že je nás 12, 15, 14, dokonca poznám jednu, čo má 21 deti, tiež je Romka, hej. Ja som, viete dobre, že z Košice som žil dlhé roky na Luniku 9. To je jedno najväčšie sídlisko na Luniku 9. Žilo tam asi 7,5 tisíc Romov. A poznám romskú situáciu, čo ma najviac trápi. Stále dookola tí istí ľudia rozprávajú o Romoch, píšu proste a absolútne nepoznajú tú problematiku a dokonca ani nežili tam v tej osade alebo v tých... Nepoznajú tú romskú komunitu tak, aby, jak my, ktorí sme tam vyrastali a žili sme, stále od tých ľudí, stále oni idú rozprávať o Romoch, aké sú podmienky, ako by tam žili, však vy celý čas robíte s gádžami, robíte projekty s gádžami, žijete gádžovský život, proste všetko je to zgádžovené, ja nehovorím, že je to zlé, hej, lebo z jednej stránky je to dobre, keď niekto sa učí, hej, lebo máme sa my Romovia čo učiť, hej, od ľudí z majority, bo je to pravda, hej. Ale hovorím, stále dookola títo istí ľudia idú rozprávať o Romov, dokonca písať, dokonca robiť filmy, robiť nejaké knihy vydávať, proste projekty a projekty a projekty, hej. Fúr idú rozprávať o Romov, ktorý absolútne nikdy v živote v osade nebol, ani nežil tam, tak jak my sme žili, jak ja som žil. Osobne ja poznám romský problém. Žil som 20 rokov a viem, čo to je Rom, jaká je situácia. A bol som tam, viem, jaká je. A nesúhlasím s tým len kvôli tomu, jak jedna pani mi napísala, že či je to u vás, pán Milanský, normálne, že naši Romovia, naša generácia detí má 13, 14, 15 rokov, že či je to normálne. No je to normálne. Je to normálne, lebo nie je to len Romovia, nielen my Romovia. Naša generácia má od 13, 14, 15 rokov deti, ale aj tu na v Anglicku, kde ja žijem, aj tu na nájdete 13, 14, 15 ročné, hej, ktoré chodia, sú tehotné a proste žijeme v takej dobe a nie sme to len my Romovia, hej. Proste je strašne dosť veľa národností, ktoré... Proste je taká doba, hej, ale my Romovia sme mali furt deti a deti sú z lásky, sú, deti sú od Boha. A nie kvôli tomu si my Romovia robíme deti, že kvôli sociálnym dávkam. Je to hlúposť. Viete veľmi dobre, že sociálne dávky je na Slovensku na osobu je 62 eur a tie rodinné prídavky na jedno dieťa je 17 eur, hej. A neviem, aké veľké peniaze, alebo čo za tým niekto vidí, alebo... Proste ma to vytáča. Nemám ani veľa času, len tak narýchlo robím ten live, lebo akurát som so ženou v obchode, žena je v obchode a ja len tak narýchlo chcem takú trošku tak zareagovať, lebo proste sa mi to nepáči, keď niekto rozpráva a píše o Romoch a že 30%. Skáďal, ty to máš toto číslo 30, máš to zdokladované, máš to overené tých 30%, skáďal si ty to zobral. Skáďal, z jakých zdrojov? To by ma veľmi zaujímalo, z jakých zdrojov? Kde si na to prišiel, že 30% Romov žije tak? Však viete, že ja mám pravdu. Čo je na tom nepochopiteľné? 13, 14, 5, však dneska 10-ročné devčatko, vy mal 13-ročné, 12-ročné, 15-ročné, sú tehotné a nie je to len v romskej komunite. Všade vo svete to je už. Všade vo svete to je.
A neberte, neriešte a nerozprávajte hlúposti a blúdy tu na... O Rómoch, stále len o Rómoch idete rozprávať. O chudobe. Ako by ste tam žili, ako by ste poznali tých Rómov. Vôbec ich nepoznáte. Vôbec poprvé ich nepoznáte. V živote ste v osade nebol, ani kávu ste tam nepili. Nepoznáte nikoho a idete písať knihy, idete rozprávať o Rómov. Do piči s vami. Fúr je to o peniazoch, o knihe, o producentstve, o projektoch. Fúr len o projektoch, fúr sa tlačíte gádžom, že by ste nejak gádžami spolupracujte, robte, ale nebavte sa na Rómoch. A neponižujte ich. Neponižujte, nerozprávajte kokotiny a hlúposti do piči s vami. Bo to sa už nedá čítať do frasa s vami. Ja som hrdý Róm. Poznám romskú problematiku, žil som tam medzi Róm, chodím aj do osady, aj vypijem kávu, aj posedím, aj som spal v osade. Poznám Rómoch, ale vy ste v živote neboli v osade, v živote ste tam ani nejedli, ani spali, ani kávu ste nepili. Našimi Rómami, tak prestaňte rozprávať o Rómoch a písať a trepať kokotiny a pičoviny o Rómoch. Čo je na tom zvláštne, že my máme 8, 9, 12 detí, my sme mali furt detí. Fúr, aj história dozadu. 900 rokov, fúr sme mali 8-9 detí. Aj počas vojny sme boli. Fúr sme boli 9, 12, 15. Fúr. Čo je na tom nepochopiteľné? Nechápem, čo nie je pochopiteľné na tom. Fúr sme mali, ale nikdy sme nemali deti, jak vy rozprávate na úkor sociálnych dávok. No čo za pičovinu si ty napísal? Vlastne, jak si si dovolil toto vypustiť z ústoch? Jak ty ideš písať, keď v živote si tam nebol? V osadze, kde ty si bol v osadze? Kolumbus, kde ty si bol v osadze? Na jakej osadze, kde si bol? Však teba cigáni v Čechách ukameňujú. Ukameňujú ťa českí Romovia. Za toto, jak ty si dovolil toto dať vonka. Ideš rozprávať o Romov a gadžovský zadok a gadžovský život žiješ. Gadžovský život žiješ do piči. Čo ty ideš rozprávať? V živote som ťa nevidel s romskou vlajkou držať hrdou romskú vlajku. Nikde som ťa nevidel, stále ťa vidno len pri gáčoch. Fú, len tam si pri gáčoch, pri gáčoch, pri gáčoch, pri gáčoch. Ty si celý zgáčovený. Ty máš našu krv, ale si zgáčovený. S Romami nemáš nič. Nevieš ich živo, nevieš ich mentálne, nevieš ich históriu. Nevieš nič. A ideš trepať, ideš písať knihy. Ten, ktorý to ti dovolil, že by si napísal ten knihu, ti musel fajne zaplatiť, bo zadarmo si to nerobil. Ten producent, ten vydavateľ, ktorý ti vydá tú knihu. Veľký judr mudr, veľký judr mudrovia, všetci ste profesionáli, všetci ste toti. Historici, vy idete rozprávať o Rómoch. V živote ste v osade jednu kávu nevypili do piči. A vy idete rozprávať o Rómoch. Aspoň ma nejebte do piče s vami. Českí Romovia ťa ukameňujú za toto, čo si napísal. A ja na to ani nevydal by som to tú knihu. Roztrhaj celú knihu, nikto ti nebude čítať, nikto ti nebude kupovať. Keď ide o prachy alebo dačo, id spievaj tam, da kde šašku, tam spievaj. Keď chceš hľadať biznis alebo prachy, tak si rob niečo iné. Ale nie na Rómoch. Búri, kde chce rozprávať o Rómoch, v živote ste v romskej osade neboli. V živote ste s cigánami nesedili, nepili, piť vodu ste nedonesli, nič tam. A vy idete rozprávať, fúr to idú takí rozprávať, čo v živote hambia sa dostanú. Viete, prečo sa hambia, že dostanú vši, že dostanú pušuma, žela, len žltačka, hambia sa. Oni sú takí hrdí Romovia. Takí hrdí Romovia sú, ale ak treba ich tam, nejdu. A keď idú, tam musia fajne takto zaplatiť, že by tam hrali na gitáre a že by tam skákali pol hodzinu. Že by pol hodzinu. Aj to prvú triedu musia mať. Musia mať fajné papa, prvú triedu letenky, ubytovanie, hotely, prvý trieda. Všetko musí byť prvá trieda. Vtedy pôjde do osady a bude hrať na gitáre. Musí mu fajne zaplatiť. A prestaňte už do piči s vami. Prestaňte do piči s vami už s cigánami. Hej. Cigánov si do štoch neberte. Chcete robiť peniaze, robte iný biznis, robte na gáčov peniaze. A nie na Rómov. A nešpinte tu nás Rómov,
že my robíme si deti skrze toho, že by nám sociálky padali. Vy ste ešte horší, jak to tí Gažovi, ako Okamura, ako Kotleba. Vy ste ešte horší do piči. A presne Okamura toto rozpráva, aj Kotleba u nás rozpráva, presne toto. Ešte víc zece knihy robiť. Nerobte nič. Cigáni, zgážovení cigáni vy ste. Tak nikdy ste nič nespravili pre cigánov. Nikdy a zadarmo nikdy ste nerobili tak, jak ja robím 6 roky. Zo svojich peňazí, koľko môžem, pomám. Koľko dávam, môžem, koľko sa snažím. Pomáham, čo môžem, robím, pracujem a posielam peňaze. Posielam našim Rómom do chudoby, lebo viem, čo je chudoba. Osobne som zažil, žil som v tých podmienkach. Viem, či jak trpia naši Rómovia. A viem, aká je diskriminácia a rasizmus na Slovensku. Že naši Rómovia majú ťažké sa zamestnať. Lebo nikto im tú šancu nedá sa schytiť a začleniť sa. Nie je to také jednoduché na Slovensku alebo v Čechách. Lebo ten rasizmus je tam a fašizmus. Je tam, preto ja som odcestoval tu do Anglicka, do tejto zemi. 2 500 km. Musel som nechať svoju rodnú zem a prísť tu. A tu mám aj robotu, moje deti majú vzdelané, máme aj pitnú vodu, máme všetko tu na máme. Cudza zem nám dala podmienky. Cudza zem nám dala Rómom všetko. Vy ste nám nedali nič. A ešte ty ideš písať knihy. Celú knihu roztraj, alebo vyhoď ju cez okno. Nikto ti ju čítať nebude. A naši českí Rómovia ťa ukameňujú. Za toto, čo ty si opovážil toto napísať a dať verejne, knihu ideš robiť. Kto ty si, more? Krištof Kolumbus? Ty si pedagog, alebo profesor, alebo historik? To si už preskočilo, dilinokár. Ma nechci vy to, bo také lajpy na tebe budem robiť, že dilinajú havry. Nechci ma najebe, bo také lajpy budem na tebe púkať, že Mária skáre. Len o Rómoch idú, oni idú písať o Rómoch, čo v živote v rómskej osade nebol. V živote nežil rómsky život. Ty si jedol goja, jedol si goja. Rómske tradičné jedla, bo ten život rómsky si jedol. Žil si vlastne ten rómsky život. Že vonku sú 100 ľudí a hrajú na gitare, spievajú a robia si velikánsky oheň. A rómske ženy tancujú. Sloboda v prírode. Bol si, žil si, nežil si. Ty si to mohol žiť na Google, čo si načítal na Google, na internete. Toto si mohol čítať len na internete, na Google. Toto je váš rómsky život. Čo sa dozviete na internete, na Google. Ale rómsky život nepoznáte, históriu, nič. My ženy milujeme, naše rómske ženy. Milujeme a preto máme toľko detí. Keď budeme mať 10-10, keď 20-20, keď 30-30, všetko je od Boha. Bo milujeme svoje ženy, také sú krásne a sympatické. Milujeme naše ženy a preto máme toľko detí s nimi. Lebo Boh povedal, milujte sa a množte sa a naplňte to tú zem. A my, Rómovia, to musíme dodržať. A presne na cigánov si robí meno. Tá doteraz v piči bol. 20 roky v piči bol. Každý teraz na cigánov meno si ide robiť. Na chudobu teraz idete vonku. Do piči doteraz, kde ste boli? 300 nadácií ste v Česku. Ani jedna nadácia sa neukazuje, ani jedna nadácia nepríde verejne a neukáže sa. Všetky len poticho, len počítate peňažky, koľko vám kap. Každý je ticho. Lajfi, co nerobíce? Co nepomáhace? Nenočíce do osadom. Jedlo, veci, šaty, čo máte charity v Čechách, aj na Slovensku. Plno sú organizácie. Všetci ste len ticho a čerpáte a peňažky idú, benefity idú. Púkať sa peňaži na cigánov na chudobu. Tam aspoň nejebte matky do piči. Plno rómske organizácie, čo ste tam. A neviete dať pomocnú ruku našim ľuďom. Našim ľuďom neviete.
Tlačíte sa gáčom tak do ryci, že to už není možné. Je dobre robiť s gáčami, ale gáčom musí byť z dole a cigán musí byť z hore. Cigán musí byť vezír, riaditeľ, prezident, cigán musí byť. Lebo cigán môže riešiť romský problém, nie gáčo. Kedy to pochopíte? Gáčo musí byť len pajačik na spajačik, ktorého budeme používať doľava, doprava a točiť s gáčami, tak jak oni nás využívajú. Toto musíme my zrobiť s gáčami. Využiť ich šikovnosť a ich múdrosť. Učiť sa o nich, využiť ich. A nie oni nás využívať. My ich musíme využívať teraz. Gáčov. Nech oni nám platia všetko, gáčovia. Už dožili na tej, na naše krky. Gáčovia dozrobili si reklamu a meno. Až do politiky sa dostali. Skrzi našich chrbátov. Cez náš chrbát išli. Je čas robiť teraz. My sa musíme cez nich dostať. Cez gáčov. Využiť gáčov. Každého jednoho gáča. Využiť. Tak, jak oni nás využívali. Cigán musí byť riaditeľ, prezident. A gáčo bude pájac tam. Čo ho chycíš a dáš doľava, doprava, dozadu, dopredu a bude robiť toto, co ty budeš chcieť. Dobre, končím lajbucho, ja som ide normálne. Prepáči, nemám gete. Vále som peňom džugále od muker, mám gete. Ale táďolám dema. Táďolám dema, ide na dema táďol. Zdelinen kada lajfosko, le bude rantosky kode po Čechy. Zdeline leske. Sako divé spereste lajfikera, diline jola man gavri. Knihujce vidza, spisovateľ je. On je to ten jakše volá. Historik je, historik Romov je on. On je historik Romov. On žil 500 roky, 600 roky žil. Aj my, moja rodina boli tiež na druhej, aj prvej, druhej svetovej vojne. Aj naši, moji prarodičia boli v koncentračnom. Môj pradedo bol partizan. Po mojej ženy tiež dedo bol partizan. Po Hildakov papus. Ty sa z partizanu, cigan, hrdo bojoval. Za Československo. Tiež bol partizan. Tiež naši rodičia, prarodičia padli v koncentračnom tábore. To nie len tvoja rodzina padla, aj naša padla. Ty neši jeden cigán na planete. Veľa cigánov padlo. Veľa cigánov zomrelo. Bolo podpalených a znásilnených. Nevinné deti zhoreli. A takisto aj ženy, aj deti boli znásilnené. To nie len tyši. A nahazde mám go nervy, nahazde mám go tlakos. Nedvihni mi tlak do piči matky. Ty nie si jediný cigán. Je nás veľa cigánov, Rómov, ktorí utrpeli toto zranenie. Aj naši prarodičia boli v koncentračnom tábore. Aj naši Rómovia. Môj dedo, pradedo bol partizán. Moje ženy, dedo, jeho brat bol partizán, ktorý bojoval hrdo stál. A nerozprávaj, nepíš pičoviny, že my Romovia máme deti na to, že by sme čerpali sociálne dávky. Oddal tu témár. My deti máme z lásky, lebo milujeme naše ženy. Tak ich milujeme, až do krvi. Milujeme naše ženy, bo sú také krásne a pekné. Preto robíme im deti, preto ich tak máme veľa. 10, 15, 20. Mi delodel, co nech buter čaviame. A že 13-ročná žena je tehotná, 15-ročná, tá čo je na tom? Čo je na tom? Však celý svet dneska je ty na 14, 15 rok. Či to ideš tam, či ideš tam, či... To nie jedná sa len o Romov. To nie len romské ženy sú 13, 15 tehotné. To aj v Anglicku, aj v Koreji, všade. Každá teraz 15-ročná je tehotná. Aj gáčovia sú tehotní. Čo jedzece riešiť z Romov, keď romský život nepoznáte? Ešte ani romský jazyk neznáte. Takí hrdí cigáni ste, že romský neznáte. Len česky rozprávate. Kde bylo, tam bylo. Byl jeden netopič. Čehy kavakr, málo ko Roma nezvakel. Daj se barikáne Roma hrdé Roma sa. Že mek Roma nič hybná, že len teba krandre mič. Pur za cigánov idú rozprávať takí ľudia, ktorí nevedia nič. Do piči. Čaute.